začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Hoho, sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pes od takého krátučkého videa. Nie je to ani video. My samozrejme neviem, či je krátke naozaj. Mám veľa kopec materiálu, ktorý teraz musím zostrihať. A tým pádom mi uchádza aj pán Prstenov, takže prakticky neviem, čo mám to povedať. A toto je dôležitejšie, jak ten film, takže... Milí diváci, musím to povedať takto z hurta. Ja, samozrejme, myslím seba kriticky, ale v každom prípade to podporujem. To znamená, že keď tam natáčam, že nenatáčam, možno, že zoberiem aj ľudí, ale tak na takýchto veciach to je jasné. A nemám za to ani euro, takže fakticky je jasné, že to robím pre Slovensko. Len pre Slovensko, pre našu krajinu. Robím to zdarma, robím to preto, aby sme niečo s týmto mohli docieliť. A to nedocielime, keď nebudeme na tých námestiach ozaj 10 tisíce, ak budú teraz hovoriť. Takže fakticky vás žiadam o maličkosť, kto to pozera, aby ste vzdielali toto apolitické video. Nemám za to zaplatené od nikoho, je to úplne zdarma. Ani reklamy tam nevidíte, to znamená, že ani YouTube mi ho neplatí. A tie reklamy tam skorej nebudú, pokiaľ nedosiahnem tisícku. Aj to rozmýšľam, či ich vôbec dám. Niektorí mi vravia, že daj potom, niektorí vravia, že nedaj, tak to sami uvidíte. A ďalšia podmienka YouTube je 4000 zliadnutí priemeru celého kanála. Čo momentálne nemám ani to. Takže keby tam aj tá tisícka nabehla, tak aj tak zatiaľ by ich nezarábal. Takže o tomto celom je. Takže na YouTube mali môžem ja zabudnúť v momentálnej dobe. Ale čo sa tohto týka, nemám zaplatené ani euro od nikoho a tým pádom môžem povedať, že moje videá sú len pre vás, aby ste ich mohli vidieť. A prosím vás, kto môže, kto nemá zdravotné problémy, lebo sú tu niektorí, že to sledujú, že tam nevedia dostať zo zdravotných dôvodov, tak kto je zdravý, ozaj, nevypisujte po Facebooku, nejaký makri samozrejme, ale chod, alebo mne do komentárov, ale chodte to podporiť. Som to hovoril v minulom videu a dojdem tam a málo ľudí. Dobre, berem, to sú dovolenky, že všeličo možné, ale ja si myslím, že není treba, není na čo čakať, treba tam ísť. Je to dôležité. Dôležitejšie, jak sedieť doma na zadku a čítať noviny a neviem čo všetko. Noviny, ktoré sú blúd a bullshit. To poviem po anglicky, lebo po slovensky by ste ma asi zabili. Ale asi to vie anglicky, si to vie preložiť, čo som tým myslel. Že proste klamú médiami. Hlavne aj v televízii zapredaná celá markíza mafiánska, jak je. Teraz si už môžem dovoliť urážať. Celá jojka, ale že tá zase není až tak s mafiou zondita, ale tá je tiež zapredaná. To je vidieť. Celá teatri a RTVS, ktorá má slúžiť ľuďom, zatiaľ vyzerá, že stále slúži jednému pánovi, ktorý není ich pán. Ale v každom prípade uznávam, je verejnoprávna televízia, takže komu patrí a to musíte povedať. Nie štátu, ale nám, všetkým. Takže musíme si aj za tú RTVS-ku bojovať, aby konečne odvysielali už. Sice nejaké dôvody boli, ale stále nevidím výsledok v televízii. Možno niečo v rádiu som začul, ale to je stále málo. To ešte nie je ono. Ale ja si myslím, že to možno časom príde aj to. Takže dúfajme, že keď boli taký ochotný to prebrať, že k tomu fakt by mohlo dojsť. Nože kto vie, koľko im za zenty dajú. To je tiež pravda, že my im za to neplatíme. Ale zas my im niečo platíme, tej televízie. Je to verejnoprávna telka, každý im platí dane za televíziu. Nie všetci, ale niektorí to musia platiť, vyslovene. Aj za rádio. Takže
my vám platíme, tak nám dávajte práve informácie, nie? To je môj názor a za tým si stojím. A nebudem sa teraz už obúvať do médií. A proste... Mafiánov som poriešil už úplne v prvom videu písomne. Čo sa pokúsili obúvať aj do nás. Ale fakticky teraz... ich spomínať tiež nemusím. Mal som plán, že niečo by o tom povedal, ale nebudem hovoriť o tom nič. Ja si myslím, že keď sa zlikviduje všetko toto, tak aj tá mafia padne, lebo nebude mať ako vyrývať. Skončia v basách. Ja tomu verím. A už niečo sa na nich aj varí. Tak poďme ľudsky. Ale nepoviem čo. Boli by prekvapenejší. Takže tak. Ale neplánujem to ja. To je pozor. Nikto to neplánuje odo mňa. Takže takto. Vlasti zradcov treba trestať, aby... Ja na môj názor je, že by ich bolo treba, viete čo? Ale zase neviem, či je to riešenie. Že na chvíľu obnoviť ten trest jeden a potom ho zase zrušiť. Bo ja si myslím, že vlasti zrada by sa mala trestať aj takým najhorším trestom. Ale podľa mňa, kto vie, či by to potom nejaký idiot nezneužil. To je to. Takže pozerajte. To je, ja som to len povedal, čo si o tom myslím, ale na druhú stranu nie som za to, aby sa to až tak dialo. Ale malo by sa to trestať. Takže sa vás. A pozrite si video. Ale toto sa jednoducho nedá pokryť. Vážení kritici minulého režimu, ukážte mi jediný národ na svete našej veľkosti, ktorý pred rokom 1989 dokázal vyvíjať a vyrábať prúdové lietadlá, dopravné lietadlá, atomové reaktory, lokomotívy, trolejbusy, autobusy, traktory, radary, motocykle, osobné automobily, špičkové zbranie, ptárske stavy, poľnohospodárske stroje, turbíny, nákladné automobily, námorné lode, tanky.
stránky, špičkové sklárske a porcelánové výrobky, podieľať sa na výskume vesmíru, vyrábať kvalitnú oceľ a hutnícke výrobky a vyvážať to do celého sveta. Národ, ktorý bol úplne sebestačný v poľnohospodárskej a potravinárskej výrobe, bez jedinej koruny dlhu, naopak so značnými pohľadávkami zahraničí. A tak ďalej, a tak ďalej. Dnes nevyvíjame a nevyrábame nič. Sme iba montovne automobily. Nepatrí nám v našej zemičke ani hrdzavý klinec v stene, nie to uhlie pod zemou alebo voda. Boli sme veľmi schopné národy. To však vy nechcete počuť. Len si trváte na svojich nezmysloch. O potrebe previazanosti s vyspelým západom, ktorý si nás skrotil ako lacnú pracovnú silu a odbytiská pre ich šuntové produkty. Pre tých, ktorí s vyššie uvedeným súhlasia, prosím, aby podľa vlastného uváženia túto informáciu šírili ďalej. Ďakujem. Platí to ako pre Čechov, tak aj Slovákov. Nemusíš mať rád komunistov, môžeš byť zásadným odporcom socializmu, ale toto sa jednoducho nedá poprieť. Vážení kritici minulého režimu, ukážte mi jediný národ na svete našej veľkosti. Áno, tak na chvíľu to bude ešte niečo, čo sa pripravia naše sestry, veriace, ktoré by to chceli riešiť na tým pojedenie školy. Ale ja by som sa, vlastne už som teda ráno, neviem, či to bolo tam, keď to bolo ráno, ale spýtal som sa, či niekto z vás, teraz je tu nový, či viete, čo sa vlastne dneska pred 76 rokmi vlastne stalo vo svete. No, asi tu není 90-ročný človek, alebo ktorý zažil ako 14-ročný a vlastne nezažil to vlastne koži. Zažilo to, teda neprežilo to 50 000 Japoncov, keď Američania zhodili pred koncom vojny atomovú zbraň na Hirošimu a neskoro 3 dní na Nagasaki. Takže toto je napríklad taký pamätný deň, není možné to volať sviatok akože, keď jediná veľmoc použila atomové zbrane a zničila dve japonské mestá. Ja viem, že to teraz nemá nič s týmto protestom, ale použila skúsenosti nás k tomu, alebo učia nás, že pokiaľ si nejako nedáme do súvisu rôzne veci, tak história sa môže žiaľ bohu opakovať. Takže ja by som si na takúto spomienku tiež som vytvoril taký audiočlánok, tak ak by ste boli ochotní si to vypočuť, aby to vo vás nejako zarezonovalo a aby, no, v podstate my ako obyčajní ľudia si povieme, že my to nemáme ako tomu zabrániť, ale predsa len to spájanie a to vzájomné zainformovanie môže byť nejakým malým dielom k tomu, že takéto veci sa už nenastanú. Ale sami viete, čo teraz nám hrozí ohľadom tej pandémie a tak ďalej. Takže sú rôzne spôsoby, ako tí ľudia, ktorí sú tak moci baživí, že nevedia, čo už majú od rozkoše robiť, aké majú prostriedky vytvorené na to, aby takýmito bežnými, keďže obyčajní ľudia nám teraz vládnu, bežnými ľuďmi vlastne boli, teda bežní ľudia boli ovládaní podľa toho, čo si oni prajú. Tak ja to skúsim nájsť. A potom dám sestrám slovo. Svet spoznal atómovú bombu. Bez akéhokoľvek varovania spadla na japonské mesto Hirošima jadrová bomba a zabila 90 000 ľudí. Nepočítajú zranených a poškodených radiáciou. O 3 dní neskôr sa to isté opakovalo v Nagasaki. 37 000 mŕtvych a 43 000 zranených. Čomu ale v americkej histórii môžeme veriť, keď existuje toľko dôkazov o dezinformáciách a neúprimnosti? Čo sa bude písať v učebniciach o 11. septembri? Uvidíme. Zatiaľ vieme, čo učebnice hovoria o zhodení atómových bomb
ale ukazuje sa, že to nie je tak úplne pravdivé. Učíme sa, že použitie atomovej bomby bolo nutné na ukončenie vojny. Ale podľa svedectva niekoľkých politických i vojenských osobností to nie je pravda. Tu je názor vtedajšieho prezidenta Eisenhowera. Japonsko bolo už porazené a zhodenie bomby nebolo nutné. Navyše si myslím, že to nebolo nutné opatrenie na záchranu amerických životov. Japonsko hľadalo cestu, ako sa vzdať s čo najmenšou stratou cti. Japonsko bolo pripravené sa vzdať a nebolo nutné ho zasiahnuť takou otrasnou zbraňou. Vadí mi fakt, že sme boli prvou krajinou, ktorá túto vec použila. Navyše dodal, ako vláda by sme mali bojovať proti neoprávnenému vplyvu, vedenému alebo nevedenému armádnym komplexom. Potenciál rastúcej moci, ktorá nie je v správnych rukách, je hrozbou, ktorá tu vždy bola a tiež bude. Iba vedomé obyvateľstvo môže ovplyvniť vývoj priemyselnej a vojenskej obrany. Bola to práve táto moc v nesprávnych rukách, ktorá rozhodla o osude Hirošimy a Nagasaki? Nevieme to iste, ale môže to byť jedna z možností. Od prvej chvíle, čo som vstúpil do politiky, sa mi zverujú tí najväčší muži z oblasti obchodu a priemyslu, že sa niekoho alebo niečoho boja. Vedia, že existuje moc, ktorá je tak organizovaná, tak nepatrná, tak opatrná, tak uzamknutá a tak všade prítomná, že je lepšie o nej zle nehovoriť. Woodrow Wilson. Generál Douglas MacArthur poslal prezidentovi Rooseveltovi 40-stránkové memorandum uverejnené 19. augusta 1945 na titulnej strane Washington Times, v ktorom odhaľuje, že sa Japonsko pripravovalo na kapituláciu. Ešte dramatickejší je fakt, že kapitulačné podmienky boli takmer tie isté, ako Spojené štáty podpísali po bombardovaní. Japonsko sa snažilo akokoľvek ukončiť vojnu, a to cez neutrálne Švédsko a Portugalsko a taktiež Sovietskú úniu. Eri Zacharias, veriteľ námornej rozviedky. Práve keď Japonsko bolo pripravené kapitulovať, vytasili sme naň tú najdesivejšiu zbraň, ktorú kedy svet videl. Washington rozhodol, že Japonsko už malo svoje šance a je na čase mu ukázať, ale priznávam, že to bolo zlé rozhodnutie. Ako na poli vojny, tak aj humanity. Podobne aj admirál Lenin. Podľa môjho názoru táto barbarská zbraň nepomohla našej vojni s Japonskom. Japonsko už bolo dávno poradené vďaka silnému námornému dokáže a úspešnému bombardovaniu spodnými zbraňami. Môj pocit je ten, že tým, že sme ako prvý použili takú zbraň, sme si jadrovú bombu adaptovali ako etický škandál. Rovnako ako to dá. Ale na čo tomu veríš? Ako ja som pár od začiatku tomu neveril a jednoducho... Takže to bude to. Takže je to tu a tady ten to bude. Nevím, že je to tady tu variáty, ale dáme mi slovo teda. Budete tam, budete tu v ohrade vonku. Dobre, tak budú vonku. Ako väčšina slobodných ľudí je radšej vonku ako nejaké ohrada. Tak, milí bratia a sestry, ja sa vám chcem prihovoriť s tým, že ani mne sa to nepáči, čo všetko vo vláde robia a že ako nás všetkých chcú nehať, aby sme boli v jednom košiari, aby sme boli všetci zaočkovaní, aby mal diabol nad nami moc. Ale my máme tu ešte vyššieho, ktorý je Boh. A je to v Trojici, Otec, Syn a Duch Svätý. A takže ja len vám toľko chcem povedať, či sú tu veriaci alebo neveriaci. Či sme tu všetci, sme jedni od Boha. Bohom sme stvorení, daní a požehnaní. Takže vám chcem povedať, všetci sa začneme modliť, nemyslím len tu, ale modlite sa v rodinách, modlite sa kdekoľvek ste. Vyberte ruženec svätý, ak ste sa niektorí odvrátili od Boha, prinavráte sa. Začnite sa, nehanbite sa, pretože ruženec má veľkú moc a veľkú silu. Pana Mária povedala, keď sa budeme modliť ruženec, budeme môcť odolať všetkému zlému, pretože Pán Ježiš vypočuje Panu Máriu, tak ako vypočuje i nás, keď budeme dobrom kráčať a v láske. Nie tu nadávať a ja neviem čo, byť nejaký vulgárny alebo čo na niekoho, ale aby sme, aj treba si možno povedať, ale nie také veci, ktoré
sem tam nie odznejú úplne v zlobe a v hriechu. Treba sa naozaj obrátiť a modliť sa. To je naša záchrana. Treba byť aj tu na námestí, ukázať im, že nie sme spokojní s našou vládou, čo s nami chcú robiť, lebo každý sme očakávali od tejto vlády niečo iné. Kto ich volil, volil, kto nevolil, nevolil, ale všetci chceme bojovať za slobodu, za dobro slovenského národa a za naše deti. Naši rodičia bojovali, robili ťažké roboty, mali pre nás, aby nás vychovali, a teraz my chceme tiež pomáhať našim deťom, aby aj naše deti mali nejakú dobrú budúcnosť. A tak preto ja vás chcem poprosiť, aby ste neboli na mňa nahnevaní, že sa idem modliť, ale vám chcem povedať. Každá modlitba, každé vyslovenie z našich úst dobro, ale aj zlo. Čo je dobro, to ide k Bohu, a čo je zlo, tak to bere diabol a ešte viacej nás chce rozbiť. Takže prosím vás pekne, nedajme sa rozbiť, ale tým, že budeme naozaj začínať slovenský národ v modlitbe, odvrátili sme sa od Boha, lebo si povieme, že všetci si vystačíme sami, lebo všetci môžeme všetko, ale nemôžeme. Nad všetkým je Boh. Boh má posledné slovo. Ak budeme zomierať, Boh má posledné slovo, keď k nemu prídeme a povie nám, kde ideme. Nebo a peklo sú dve veci. Medzi tým ešte očistec, ale ak my nebudeme sa obrácať a robiť dobré skutky a modliť sa, takže nebude nebo, ale bude niečo iné. Kde veľa ľudí aj v dnešnej dobe páda do pekla, pretože sú nepripravení, nie sú vyspovedaní, neodprosujú Boha, a takže je to veľmi ťažké. Ale to, či to niekto uverí alebo neuverí teraz, to je na ňom. Každý môže popremýšľať vo svojom srdci, o čom je stretnutie s Bohom. A tak ja teraz chcem povedať, mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Bože mocný a spravodlivý, zmiluj sa nad nami a odvrať prosíme ťa hroznú vojnu a biedu od nášho národa slovenského a uchovaj nám naše životy. Budeme ťa navieky milovať a chváliť tvoje meno, lebo si svätý a dobrotivý Pán, Spasiteľ i Duch Svätý až na veky. Amen. Večný Bože, Otče našich otcov, prosíme ťa, Bože, ochraňuj náš národ slovenský pred tými, čo číhajú po našej slobode a viere, ktorú sme dostali od Teba. Prosíme ťa, zachovaj náš národ slovenský a ochraňuj nás pred tými, čo nenávidia kríž a vieru našu. Pane Bože náš, odožen zlé mráky, ktoré sa valia okolo nás a ohrozujú náš národ cudzou vierou a nenávisťou, ktorá v ich srdciach horí proti krížu i nám. Ďakujeme Ti, Bože, za Tvoju lásku a ochranu, ktorú drží Tvoja svätá ruka nad nami. Ďakujeme Tebe, Otče večný, za dar Matky Sedebolesnej, ktorá nás kryje pod plášť materinský, aby sme tam boli v bezpečí pred vojnou, hladom, nepriateľmi. Amen. A ešte sa pomodlím, ja sa modlím každú sobotu modlitbu za našu prezidentku, ktorú máme, ktorá nie je za slovenský národ, aby slovenskému národu pomáhala a robila dobro, ale modliť sa za ňu treba, pretože ak sa my za ňu nebudeme modliť, môžete pískať koľko chcete, je to pravda. Ak sa my nebudeme modliť jeden za druhého aj za pani prezidentku, tak bude ešte väčšie nepožehnanie. A my potrebujeme všetci požehnanie. Takže vám prečítam modlitbu. Pane Bože a Otče náš, hĺbky nášho srdca sa klaniame. Ďakujeme Ti, že si nám umožnil priblížiť sa k Tebe, Tvojmu drahému, nežnému, svätému srdcu a mohli byť s ním. Chceme ťa, drahý Pane Ježišu, prosiť za našu prezidentku, za obratenie sa, čistú mysel a za rozviazanie sa od diabolských ponúk. Pane Ježišu, modlíme sa my, Tvoje deti, za Tvoju dceru, aby prijala Tvoju ruku spásy. Prosíme ťa, Pane Ježišu, učin s ňou Boží zázrak obratenia, aby nedoviedla náš nehodný národ slovenský do nešťastia a ohavných zlých zákonov a zmluv. Vdychni na túto dceru dých svätý, aby odstúpilo od nej všetko zlo, čo okolo seba má, zachráň jej dušu od zatratenia, ako i slovenský národ zachovaj. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému,
ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvrácaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Pana slávna a požehnaná. Amen, amen, amen. Ďakujem. Tuto teraz vyskočil jeden pán. Áno. Tie sestry. No, bolo tu niečo o nenávisti. Máme sa nenávidieť, zabíjať. No tak potom... To hľadaj sebe, hľadaj proste, hľadaj ho okolo. Alebo nehľadaj, to je tvoja vec. Oni v to veria. A povedali proste, že si prajú, aby ten pán Boh zachránil túto pani, ktorú my kvázi, alebo veľa ľudí nenávidí za veci, ktoré robí. A oni prosia Boha, aby tej pani prezidentke alebo pani Čaputovej očistil srdiečko od toho nánosu, bahna, špiny a nemorálnosti. A čo? Poprosili, pomodlili sa tu, je to v poriadku, nie? Ak chceš ty niečo pekné povedať, čo by nás malo pozbudiť, aby sme sa dostali ďalej, aby sme nešli tou cestou vzájomnej nenávisti, tak poď. Poď. Tak ahojte. Ja ďakujem sestrám za modlitbu. Vieru. Sme tu ateisti, sme tu veriaci, sme tu ruškovaní, neruškovaní, očkovaní, neočkovaní. Vy ste nepochopili, že tá vrchnosť má za úlohu nás rozdeliť, že proste, aby sme sa byli medzi sebou, aby sme sa rozhádali, že tu panuje politika, rozdeluj a panuj. Lebo teraz budú pískať tí, ktorí neveria, na tých, ktorí veria, ktorí nám tu dobre, alebo my, ktorí sme ruškovaní, budeme teda neruškovaní, budeme vypiskovať tých, ktorí sú ruškovaní a očkovaní. Je to blbosť. My tu potrebujeme aj tých ľudí, ktorí boli oklamaní. Oklamaní touto, poviem to slušnejšie, hnusnou vládou, alebo hnusným zriadením. A či mi to v tom pomôže Boh, alebo vaša sila, je jedno. Spojte sa. Včera tu bolo nejaký incident a boli tu výkriky, prečo sa tu rozdeľujeme. A rozdeľujete sa vy sami. Ide tu nejaká pani povedať svoj názor, pomodlí sa, ideme ju vypískať a pritom je z našich radov. Ľudia, zobuďte sa. Dobre, takže máme tu ďalšiu vážnu pani, neviem jej meno, ale ona sa vám má doma je pani. Zdravím vás všetkých priateľia, bratia a sestry. Chcela by som povedať aj tým, ktorí pískali, aj tým, ktorí nepískali, môj vlastný názor. Moje meno je Andrea Špríková. Čo tu vlastne ide v tejto pandémii? Mnoho som nad tým premýšľala, pretože tento vlak, ktorý nemá brzdy a valí sa celým svetom, to nie je len tak. Kto zapríčinil tento úpadok? A prišla som na to, že tu nejde o žiadne peniaze, pretože oni už majú všetky peniaze sveta. Tu nejde ani o moc, pretože oni už majú všetky páky sveta. Toto je duchovný boj. A duchovný boj sa dá vyhrať len duchovnými prostriedkami. Pískali ste na tú pani, ktorá sa modlila. Pán nám prikázal modliť sa aj za svojich nepriateľov. Nesmieme mať nenávisť voči nepriateľom, iba voči hriechu. Nenávidím hriech a milujem hriešnika. A teda táto modlitba
je bič na zlého. Pri každom chválení Pána, pri každom dobrom skutku a pri každom skutku lásky a milosrdenstva máte tu veľký bič a bič toho zlého, ktorý sa valí svetom ako táto hnusná pandémia, ktorá nás zotročuje. Áno, aj za politikov sa treba modliť, aj za ducha svetého predí. A pre koronu? Jediný. A dobro tu nemáme. My trpíme. Vonku sme na ulici. Nemáme kde bývať. O to ide. Vonku sme. A keby nám pomohli, tak by bolo by všetko dobré. Veľmi ja trpím. Ja už som 3 mesiace vonku. Aj s kamarátom, hej? Giorgio, až to volá Giorgio. No. A oni robia mi zle. No, a keby to bol vláda, kde pomáha ľuďom, tak máme aj rád aj vládu. Ale vláda nič nerobí pre nás. Ďakujem za tvoje slova. No, čo povedať? Čo povedať? Pánovi je ubližené, ale poďte tie zájme ubližovanie zrobili sami. Proste. Pre 30 rokov sme si vyštengali slobodu. Slobodu sa zájme. Nech to bude to škaredé slovo, ale tak to tam veľmi hodí. No. Jednoducho klamať, podvádzať, myslieť iba na vlastný blahobyt a vlastný profit. A táto spoločnosť vlastne vyprodukovala nejakú takzvanú elitu, proste miliardárov, ktorí vlastne nevedia už od rozpočet, čo majú, kde majú tie peniaze míňať. A na druhej strane vlastne spôsobila, že veľa z nás je bez majetku na uliciach, ako to pán, ak si činí, tak vlastne má iba jednu ruku. A tak ďalej. No. Ale v podstate všetci nadávame na ten štát, že ten štát sme vlastne my všetci, takže ja sa takisto zamýšľam, ako to môžeme zmeniť, ako dá sa budovať aj paralelná spoločnosť, keď to dobro, ktoré je v nás, preváži to zlo, na ktoré sme si zvykli a berieme to ako samozrejmosť, takže... Dobre, pán tu ešte kričí, ale takéto výkriky do tmy alebo nám nejako nepomôžu. Ako, pokiaľ chcete, tak môžete sa prísť, kultivovane sa nejako vyjadriť. Ja nebudem za vami chodiť, lebo ja viem, že nemajú tú odvahu, ešte ste možno nenašli, ale už ste trošku sa zobudili a zistili, v akej spoločnosti vlastne žijete a prajete si to zmeniť, preto ste tu, preto očakávate niečo od týchto pánov, ktorí vlastne vyhlásili ten štrajk. Ja som ten dár, ktorý vlastne sa snaží vytvoriť takú kvalitu, aby sa tieto udalo, keďže nie sú vysielané v tých mainstreamových médiách, alebo pri našej verejnoprávnej televízii, za ktorú vlastne platíme povinné výpalné, ako nám máme doma elektriku, tak aby sa to dostalo aspoň tým, ktorý na tým aspoň trošku to premyšľajú. Ďakujem vám pekne. Ak sa nikto nenájde, tak zase pustíme trošku hudbu a tak teda vám to nebude pokáť. Ide rastro? Nie. Ešte nemá na to úplne hudba, tak... Zase pustíme nejaké štýl. Ja skúsim nájsť nejaké audiotexty, lebo naozaj nie sme tu na nejakej vizopéke alebo na nejakej budovej slavnosti, ale...
nebytočne pre vážnu, vážnu tomu a čas je drahý. Všetky nám ide po tom, že vieme, že dnes sme boli na veky a že raz keď ten čas príde, len nech nikto z nás nechce, aby ten čas prišiel skorej a to je nám učinné. A to sa prvýkrát teraz deje. Viem, že vy si myslíte proste, že to očkovanie nám neproste je. Vlastne iná kategória ľudí si myslí, že práve to očkovanie nám zachrání a myslím, že je niečo úplne iné. A to je vzájomné porozumenie, láska a tolerancia navzájom. Nemyslím, že až taká, že proste, keď niekto na mňa útočí zo strany, že vám poviem, nech sa páči, že mám srdiečko, že mám matice, ale jednoducho musíme sa tu naučiť spolužiť. Prísť.
Takže týmto v podstate budeme otvárať oči ďalším a ďalším ľuďom. Čo si myslím, že to má úspech, aby nás tu nebolo len v takomto počte. A verím tomu, že v podstate ľudia otvoria oči aj napriek tomu, že sa snažia robiť aj opozičné strany proti nám. Pretože to, čo idú robiť v Košiciach, je proti nám a tá opozícia nás potrebuje rozbiť, ale my sa nedáme rozbiť. Áno, pane, vydržíme. A ja to tu naozaj vydržím. Či bude búrka, alebo nebude búrka, mne to je jedno. Keď som to vydržala hore, vydržím to aj tu. A verím tomu, že s vami a s viacerými ľuďmi. A my to dáme. Jasné, máš pravdu, kolega. Neinformovanosť ľudí je veľká vec. Preto potrebujeme tých ľudí informovať čo najviac. Cez Igora. Igor vysiela nezostrihané videá, čo je to v podstate poctivá jeho práca, pretože nemá dôvod to strihať ako novinár a kameraman, pretože tú slobodu bojuje s nami. A je to úžasný jeden veľký človek, ktorý si naozaj zaslúži potlesk. A to, čo ona šíria na tom internete. Môžete sa hanbiť, vám odkazujem. Pretože my urobíme vyhlásenie proti vám, ľudia. A my máme na to dôkazy, že klamete a oblbujete ľudí. A my tie dôkazy dáme vonku cez toho Igora a potom nech sa národ rozhodne, či bude veriť klamárom, alebo veriť tým, čo tie dôkazy dáme, aby ste sa konečne spamätali, že nás chcú rozbiť. My sa rozbíjať nechceme. Ale takisto nechceme rozbiť ani náš majetok. Jediné, čo potrebujeme rozbiť, je táto vláda a túto prezidentku. Týchto musíme rozbiť, nie naše majetky. A tam potrebujeme potom dosadiť ľudí, ktorým môžeme veriť. Ale v podstate blbo som povedala, sorry. Veriť nemôžeme nikomu, ale vieme ich potom kontrolovať, pretože je to aj naša chyba, že my sme začali veriť tejto vláde a prestali sme ich kontrolovať. Takže ak nastanú zmeny a nastanú v podstate požiadavky, ktoré máme, ktoré my neustúpíme, a za ten týždeň, dobre, pani prezidentka bola v Tatrách, nech si to užila. Ja som si tiež tu užila slniečko, je mi to fajn, dovolenka jak oči. Nemusím ísť do Tatier, všakže. Ale budeme ju vyzývať celý týždeň. Budeme vyzývať vládu, oni sa už povracali pomaličky. A budeme čakať, či na nás budú reagovať. A budú musieť na nás reagovať, pretože tí ľudia tu prídu. Prídu s tým, že my im tými transparentami dáme vedieť viac informácií, pretože neboli informovaní. A poprvýkrát sa musím poďakovať naozaj médiám, že aj blbá reklama je reklama. Chcel by niekto niečo ešte k tomu povedať? Kľudne poďte, nehanbite sa. Ešte čakám na kolegu. Nehanbite sa, nech sa páči, keď ste tu. Heli, ešte to jedno. Jak to říct, nevím, nemluvím do toho. Prostě všichni by měli, ti lidi, co vysílají na Facebooku, měli by přestat vysílat. Ať vysílá pan Jurečka a všichni přestat vysílat. Důvod? Protože všichni jenom čumí na Facebook, dívají se, kolik tady je lidí, jak to tady probíhá, lajkuju atd. Zbytečně. Ať vysílá Igor Jurečka, je to novinář, hotovo. Nevím, já to předám, já neumím mluvit do toho. Takže dáme ešte priestor, keď máte niečo povedať, že sa stalo niečo v podchode, tak to povedzte. Je všetko dôležité, čo sa dostane vonku, verte mi. Jde tady o to, včerejšek, to som videl na videu, nebyli sme tady, prišli sme později. Tady nejaká pani od policie byla zhozená, nieco jí bylo,
stáli tam staří chlapi, z toho, aby se paní zastali, tak vzali telefon v ruce a dělali si svý úžasný FB příběh. Tak nazdar, borci, takový jste. Super, ďakujem, stačilo aj toľko. Igor, zober toto nádherné dieťa, prosím ťa. Lebo je to tak krásne dieťa, pre ktoré tu ja stojím a pre ktoré budem bojovať. A toto je naša budúcnosť. Oplatí sa naozaj ľudia prísť. A vy, čo naozaj vypisujete tie klamstvá po Facebooku. Viete čo? Neviem, čo vám na to povedať. Nechodím veľmi tam často, ale čítam to. Je mi z vás zle. Je mi zle z pani Ivety. Jedno by som chcela odkázať. Nenadávam ľuďom. Vážim si starších ľudí. Pani Iveta, ste starší človek, ale naozaj navštívte odborníka. Lebo kto číta vaše komenty, je jasné, že vy naozaj potrebujete odbornú pomoc. A každý si domyslí asi akú. Lebo píšete 2 na 3, a nezhoduje sa ani jedna výpoveď s ničím, čo napíšete. A to vyvrátime. To všetko vyvrátime, pretože nedovolím, aby Facebookoví revolucionári, ktorí dávajú lajky, čo si môžete strčiť do prdele, na vaše lajky, a verím tomu, že prestanete lajkovať a konečne prídete vyjadriť názor aj sem. Dala som dneska priestor s kolegami. Chodili sme, vyjadrovali ste svoj nesúhlas. Vyzývala som, ako kto trpel počas tej pandémii, umelej pandémii, to by som sa zase skopala. Bolo tu spusta ľudí, ktorí trpí. A toto je dobre, že toto ľudia vidia, toto sa zdieľa. A toto vidí aj to média, tie médiá, čo tu chodia. Toto je podstatné šíriť, pretože takých ľudí je 10 tisíce. A toto nie je o nás, ako píšu. Toto vôbec nie je o nás. Toto je o vás, o našich deťoch a o tom, aby sme konečne urobili poriadok v svojej krajine. Aha, že toto je nápis, že sa nebojím. Tata, čo si kúpila také leginy? No vidíš, ešte aj leginy sedia ku mne. No nebojím sa, lebo keby som sa bála, tak tu nesom 2 týždne. A dokázala som to aj pred domami týchto zmrdov, že sa nebojím. A bola som tam a povedala som im pravdu. A tú pravdu budem kričať všade. Dookola, kým tí ľudia naozaj nepochopia, že musia tu výjsť mase ľudí. A ľudia, ak chcete bojovať, píšete na internete, že máte svoje požiadavky. Dobre, vieme sa dohodnúť. Príďte sem 10 tisíce a ja vaše požiadavky splním, pretože ja každé jedno slovo dodržím, čo poviem, ale príďte sem 10 tisíc a v ten deň budú vaše požiadavky splnené. Na to potrebujeme naozaj masu ľudí. Tak si to uvedomte. Nie písať, lebo to musím spraviť. OK, ale ako mám splniť vaše požiadavky, keď tu nechávate týchto zopár bojovníkov? Tak s takýmito malým hojným počtom ľudí takéto požiadavky sa plniť nedajú, ľudia moji zlatí. Takže ja vás tu budem čakať, títo ľudia vás budú čakať, a ja tu Bohu prisahám, že do bodky, kto bude chcieť čo splniť, to z toho námestia splním a nezastaví nás nikto. Za chvíľočku, pani, čakám kolegu, ešte asi stále asi večera. Majko, môžeš si pohnúť, prosím ťa, s tou večerou? Za chvíľočku sa dozviete. Ak to robíme spolu a kolega naozaj so mnou to ťahá spolu, musíme to prehlásiť spolu, aby aj ľudia videli, že
Držíme spolu a sme jednotní. My sa nebudeme deliť, že ja niečo vyhlásim a on tu nie je. Nie, ak máme niečo robiť, tak to musíme robiť spoločne. Vláde, kľudne. Poďte povedať, aké ste mali napríklad straty, alebo aké ste mali odozvy, keď ste išli bez rúška niekam. Poďte to povedať. Chcete niekto? Poďte ku mne. No nech sa páči, konečne jedna odvážna žena ďalšie. A zase žena! Teraz by som ja povedal len k týmto kvetinám. Dostávajú ich ženy, lebo sú tu v hojnejšom počte. Chlapi, hanbite sa. Je ich tu viacej žien, viacej dôchodcov ako chlapov, ktorí majú rodiny, ktorí máte rodiny a neviete sa postaviť za ne. Za svoje rodiny, za svoje deti. Stále tu stretávam len tie isté tváre a žiadneho mladého človeka, žiadneho mladého chlána. Hanbite sa. Tieto ženy sa dokážu viacej byť ako vy. Ďakujem veľmi pekne. Normálne ma to dojalo. Už to, že ste tie kvety niesli, takže mám naozaj rozochvené srdce, možno to počuť aj na hlase. Ja už som tu raz rozprávala, aj tam dole v tom kotli, pri tom autobuse. A chcela by som asi poupraviť jedno moje vyjadrenie, ktoré som mala voči Bratislave. Pretože prišla za mnou slečna a povedala, že ak som sa vyjadrila tak, že Bratislava je pupok sveta, že si myslí a vlastne preto tí ľudia sem neprídu, lebo sú možno asi aj pyšní alebo arrogantní, tak toto určite myslené nebolo. Ja v Bratislave žijem, nie som rodák, ale s týmto mestom sa identifikujem a chcela by som poupraviť moje vyjadrenie v tom, že si veľmi vážim všetkých Bratislavčanov, ktorých tu vidím a vidím ich tu dosť. A rovno predo mnou tu stojí minimálne 5. A moje, ďakujem. Čiže viem, že tí Bratislavčania chodia. Viem, že mnohí prísť nemôžu, pretože majú zdravotné problémy. Mnohí nemôžu prísť, lebo jednoducho majú strach. Je to úplne prirodzené, že ľudia majú strach. Ale ukazujeme práve to, že ho nemusíte mať ten strach. A ja som sa tu naučila, že môžem stať pred policajtom, držať vlajku a rozprávať sa s ním pokojne, kľudne a ten človek sa na mňa aj usmeje a prikyvne, pretože si myslí to isté, čo si myslím aj ja. A to, čo si myslí každý z vás, kto je tu. A týmto by som rada vyzvala všetkých, či sú to aj decká, pubertiaci, veď chodíte po tom meste, príďte sa pozrieť, ako sa robí demokracia. Demokracia sa nerobí tak, že sedím doma, pozerám sa na to, alebo čítam to niekde v knižke, alebo sa to učím na občianskej nauke, veď tam vás to nenaučia. V živote som nepočula na etickej výchove a občianskej nauke nejaký ústavný článok, alebo aspoň kúsoček a vôbec čo je moje právo. Naozaj som sa to naučila tu na tej ulici. Takže platí to, čo som niekedy počúvala, že čo dokáže ulica. Dokážeme to. Takže len príďte a Bratislava, prosím, podporte toto krásne mesto, podporte mesto, ktoré je sídlom tých, ktorí nás majú zastupovať, férovo jednať pre ľudí a za ľudí a takíto ľudia nám nebudú predsa robiť hanbu v našom parlamente ani v tomto paláci, ktorý je za mnou. Ďakujem. A teraz nejaký chlap by mal povedať volačo. Chlapci. No ešte jeden poviem moju skúsenosť, takú malú, že z minulého protestu minulý týždeň som išla, aj teraz teda chodím bez rúška po autobusoch a nastúpili dva chalani, takýto, to sa volá, že krabice a obidvaja mali rúško a ten jeden, keď ma uvidel, tak otvoril naširoko oči a dal si to rúško dole, usmiali sme sa na seba a podal mi takto pesť a ťukli sme si. Hovorím, chlapci, takto to má byť, toto robte, postavte sa za seba, poďte sem, týchto mladých ľudí tu potrebujeme. Ten druhý zostal s tým rúškom, že teda on asi si to nedá dole, ale ten druhý
teda aspoň súhlasne tými očami a tou rukou vyjadril nejakú solidaritu. Takže aj mladých ľudí vyzývam, je to o vás, je to o vás. Nebuďme pohodlní. Pripravili sme vám, možno trošku aj ja som generácia 40-tníkov a štrngala som ako 17-ročná na námestí. V podstate som vtedy len verila, že štrngám za dobrú vec, ešte som tomu vôbec nerozumela. A teraz som tu zasa, pretože určite som nechcela to, čo sa nám stalo. To, ako nás za celé tie roky klamali a ako rozkrádali to naše bohatstvo a to, čo naši starí rodičia pre nás pripravili, pre nás vybojovali. Moja stará mama šila našu vlajku, kde na pôjde, dedo prevádzal partizánov. Tak čo mám robiť ja? No predsa to isté. Ten odkaz mi nechali už moji starí rodičia, aj moji rodičia. A verím, že vy máte rovnakých starých rodičov a rodičov a sme tu aj za nich. A v nedeľu pred dvoma týždňami, ďakujem, som si bola normálne poplakať pred tú Národnú radu, na tie schody, pretože vidiac toto všetko, keby videla práve tá generácia, ktorá nám to vybojovala, to, čo si môžeme my užívať, kam všade môžeme ísť, čo všetko môžeme mať, tak sa určite obracajú v hrobe a ronia horké slzy. Verte tomu. Preto som naozaj usedavo plakala 15 minút z tej bezmoci, že to snáď ani nie je možné, kam sme dospeli. Vyzývam národ slovenský do ulic! Ďakujem. Ja poviem jednu vec, čo sa týka tej rúšky, lebo... tak som začala chodiť v MHD a do obchodov občas leziem bez rúšky. Ale teda nemám tú skúsenosť ako táto pani, dívam sa, či niekto si mi po mne zloží a nezloží si. Trošku som zbabela, lebo robím to tak, že si sadím zväčša chrbtom, aby ma nevidia šofér. Pozriem si, či šofér má rúško, ak nemá rúško, tak verím, že to bude lepšie. Takže áno, hej, a je to taký dobrý pocit. Bola by som rada, keby to ešte niekto zložil. Tak. Takže, pán Danko, Andrej Danko, tak ako vy ste povedali moje celé meno a ja hovorím vaše celé meno. Nie my sme tu hlupáci, ale vy ste hlupák! Tak ako ste to povedali vy verejne o nás, tak to hovorím ja o vás a nebojím sa vás! A dostali ste to, čo ste si zaslúžili. A skúste niečo proti tomu urobiť. A použijem vaše video, ktoré beží po internete. Vy nebudete nadávať slovenskému národu, ktorý sa snaží bojovať o svoju slobodu. Len preto, aby vy ste si užívali naše peniaze. Super, máme tu ďalšieho pána, čo by chcel, Miroslava, ktorý prehovorí. Ďakujem krásne. Priatelia, málo kedy rozprávam takémuto davu vlastne prvýkrát. A bol som vyzvaný vlastne, aby som povedal nejakú skúsenosť, ale aj radu. 7-krát ma vyhodili z MHDčky kvôli rúšku, som to potom už nerátal ďalej. V čom bol problém? Prosím? Čo bol problém? Problém bol v tom, že keby ma vyhodil iba ten šofér, vodič, na toho som bol pripravený. Dokonca, bežne som rád cestoval vpredu, aby som mal pokoty vzadu, lebo tam cestovali v minulosti rôzne individuá, ale ja už som sa teraz presiaval dozadu, aby to individuú vodič ma zase neotravoval tam vzadu. Našiel sa aj taký, ktorý zastavil autobus, obišiel ho celý. Vzadu si ma našiel a sme to tam konzultovali. Samozrejme poučený pánom Harabinom a tak ďalej Krajníkovou. Viem, čo som mal povedať, ale viete, čo sa stalo, čo je najhroznejšie? Že ľudia ma vyhodili, ten vodič by ma nevyhodil. To by som si s ním ja vybavil. Ľudia, nezdržujte, my ideme do roboty a tak ďalej. A to hovorí, dobre priatelia,
keď je to kvôli vám, dám si to rúško, kvôli nie kvôli tomu vodičovi, ale kvôli vám, aby ste náhodou nezmeškali do roboty a som sa nechal odviesť na ďalšiu zastávku a tak ďalej som vystúpil. Takže čo chcem povedať na záver, že my tu máme problém dve otázky alebo dve odpovede. Za čo bojujeme? Za slobodu! A proti čomu bojujeme? Proti demagógii, proti tmárstvu sa tomu niekedy hovorilo, nekvičí moc. Dobre. Proti tmárstvu, tomu sa vždycky od stredoveku hovorilo tmárstvo. Upalovali sa ľudia za tmárstvo. Covid, rúška, to všetko je novodobé tmárstvo. Tak sa to veci treba nazvať pravými menami. Sloboda a dosť bolo tmárstva. Poviem vám ešte jednu skúsenosť, lebo ako vidíte, nie som zrovna, ja už mladý nezomriem. Ale tým pádom si pamätám, za čo sa niekedy bojovalo. Môžem, nie som veľký spevák, len jeden verš. Dosť bolo biedy, dosť bolo hladu, dosť bolo zlodejských sveta žádu, lebo to je trošku česká pesnička. To už dneska, asi je to tu zase, že? Zase je to tu. Dosť bolo biedy, dosť bolo hladu, dosť bolo zhodejských sveta žádu. My musíme proti tomu bojovať. A to je kapitalizmus, priatelia. To je kapitalizmus, to není Čaputová, to není Matovič, to sú podvodníci, tie nevie ani jedno, ani druhé, čo je. Ale sú takí ľudia, ktorí proste bojujú proti tomu princípu. Áno, lebo my môžeme xkrát meniť volebný systém, pokiaľ bude voľby za peniaze, pokiaľ budú pri voľbách rozhodovať peniaze, tak to bude stále rovnaké. Keď vymeníme jednoho, povedzme, za Fica, ten bude trošku miernejší, ale aj on bude musieť vychádzať s kapitalistami. Musí s nimi spolupracovať, pretože keď nebude, odstavia ho. A sa v 89. roku ustúpilo a dala sa moc kapitalistom znova. Už sa im znova dobrovoľne zobrať nedá. Nedá sa im, oni to dobrovoľne nepustia. To je historická zásada. Takže my si musíme povedať, proti čomu bojujeme hlavne. Proti vláde peňazí, proti tomu vláde kapitálu. A tam sa musíme postaviť. A proti tmárstvu. Ja sa predsa nebudem hádať so susedom alebo so susedkou, keď sa ma bojí, že nemám rúško. Čo jej mám povedať? Neboj sa ma, neboj sa ma. Boli časy do minulých tých šibačiek, to 2020, sme tí rúška, sme sa vystrašili všetci, sme si ich šili, nosili, Lucia Bíla ich šila a tak ďalej. Ten sme boli ešte vystrašení všetci, ale už dneska vieme, že nás klamú. Klamú, klamú, klamú. A klamú to pomocou médií, to je najhoršie. Ja aj tých obyčajného novinárika sa sťažujú, že tam na neho nejaké vajce hodili. Ale ten novinár si musí tiež uvedomiť, že on nesie to riziko. Jak nesie baník riziko, že ho nasype v bani, tak ten novinár, ale to je samozrejme trošku iný prípad, musí nesť svoje riziko, že je klamár, alebo že slúži klamstvu. Čiže treba aj tých radových novinárov, lebo na tých ich šéfov nedočiahneme. Ale keď ich zbavíme tých zbraní, tých radových novinárov, potom sa oni nalakajú, lebo pomocou čoho budú šíriť? Budú takto sa postaviť, nejaký rybaní sa postaviť takto ako ja? Postaví sa tu. Neboj, ale novinárov tých LEO sem pošlú. A tak ďalej. Takže môžem hovoriť aj ďalej, ale rád by som, keby ma niekto aj vystriedal. Ďakujem. Ľudia, môžete sa potom vrátiť, neni problém. Vy viete dobre, že mám vaše osobné číslo, váš osobný mobil. A vyzývala som vás, aby ste sa postavili do ulíc a takisto prišli ľuďom ukázať, že vám na nich záleží. Čo ste mi povedali do mobilu? Tak teraz, aby všetci vedeli, že nie, že vy do ulíc nejdete a že vy máte vlastné plány a že nie je čas ešte ich ukázať. Tak potom čo plánujete? Áno, majú vlastné plány, ale proti nám.
nie také, ktoré by nám pomohli. Takže len toľko, pán Danko, a neželám si, aby vy ste spomínali a brali do úst moje meno, lebo taký človek, ako ste vy a ostatní, neexistuje, aby vyslovovali moje meno. A teraz mám tu svojho kolegu úžasného Maja. Chceme vám v podstate niečo oznámiť. Tak, nie? No, oznámiť. Žiadne vyhlásenie, prehlásenie, oznámenie. Ja by som len z mojej strany, my sa doplníme, chcela oznámiť, že... Ja som sa zasekla. Normálne počuj. Jasné. Že pokračujeme v podstate ďalej každý deň, ako som toto spomínala. Ale budeme pokračovať v podstate tým štrajkovou pohotovosťou. My tu budeme každý deň. Vy tu môžete takisto prísť každý deň. Ale tou štrajkovou pohotovosťou budeme ukazovať tie transparenty na výzvy, ktoré dostala pani Čaputová, média, Národná rada. A dáme im týždeň. Už nebudeme viac čakať. My kladieme podmienky, aby vedeli a počuli, že majú týždeň na to, aby sa vyjadrili k našim požiadavkám pre vás, pre celý národ. Ďalej čakať nebudeme. A počas tých dní, čo tu budem, s kolegom urobíme nejaké transparenty s celým týmto výborom štrajkovým, niečo vymyslíme. Dajte aj vy nejaké transparenty, tak ako som povedala. Už keď nám tu chodia médiá a robia nám reklamu, aj keď akedy blbú, jak som povedala, aj blbá reklama je reklama, ale nech vidia tie transparenty ľudia, čo pozerajú správy a takto sa to bude šíriť ďalej a tí ľudia dostanú odvahu a prídu sem, pretože my tam dáme na tie transparenty nie keci, ale to, čo chceme a žiadne obmedčenia okrem toho nebudú. A týmto budeme pokračovať ďalej a budeme sa biť. Takže bojovať, áno, samozrejme. My tu bojujeme a všetci tu bojujete, čo tu chodíte. A máte veľkú úctu a veľkú poklonu odo mňa. Vážim si vás, každého jedného človeka, ktorý je tu. Aj to krásne dieťa. Prenechám teraz slovo kolegovi, kolega vám povie ďalšie informácie. Majko, nech sa páči. Ďakujem. Slováci, Slovenky, národovci. Mám pre vás jednu dôležitú výzvu alebo prosbu. Všetci, čo sme tu, tak pochopte, čo vám teraz chcem povedať. Vyhlásili sme štrajk. Na každom štrajku sú nejaké štrajkové požiadavky. Tieto štrajkové požiadavky sme predniesli aj písomne a odovzdali sa prezidentke Zuzane Čaputovej, odovzdali sa na úrad vlády a odovzdali sa do budovy Národnej zrady. A samozrejme aj do médií. Tieto naše požiadavky zatiaľ boli bez akejkoľvek odpovede. My sme povedali, že chceme komunikovať s prezidentkou a s vládnymi inštitúciami, zatiaľ žiadna odpoveď. Náhodou si nepovedali, že budú nás ignorovať? Oni si neuvedomujú, že keď ten národ sa fakt naštve, tak stane sa nekontrolovateľný a potom bude neovládateľný aj z našej strany. Chceme ísť slušne, inteligentne a chceme komunikovať s nimi. Chceme dialog. Neručíme naozaj za davy, ktoré budeme sem zvolávať, ako sa zachovajú, keď nás vláda a prezidentka budú ignorovať aj naďalej. Minulý týždeň vo štvrtok začal generálny štrajk.
Ústne sme podali naše štrajkové požiadavky hneď v piatok. Na nasledujúci pracovný deň, potom bol pondelok, sme to písomne všetkým odovzdali. Stále žiadna odozva. Takže vyzývame, ešte ako Anka hovorila, vyzývame ich ešte raz. Pani prezidentka Zuzana Čaputová, vyjadrite sa k našej výzve. Vyjadrite sa, či nás vlastne príjmete, alebo si z nás robíte dobrý deň. My tu naozaj nebudeme na srandu a nebudeme tu udržiavať stále ľudí v nejakej domnienke, že možno nás niekto vypočuje. Chceme konkrétne odpovede. Lebo naozaj, ak sa pripraví taký dav, ako bol vo štvrtok, minulý týždeň, ten dav sa stane nekontrolovateľný. Ľudia, prosím vás, pozrite si... Ľudia, urobili sme facebookovú stránku verejnú, kde si budete môcť pozrieť informácie. Volá sa to občiansky generálny štrajk. Je to facebooková skupina, ktorú sme teraz pred malou chvíľkou založili, takže prosím vás, môžete sa tam prihlásiť, môžete si pozerať informácie. Keďže hovorím, pred malou chvíľkou sme to vytvorili, takže nie je tam ešte všetko. Ale dnes, v priebehu dňa, dnešného večera, tam uvidíte aj konkrétne naše štrajkové požiadavky. Stojme si všetci za nimi. To chceme. Všetci si to prečítajte a veľmi pozorne a uvidíte, že s týmto budete všetci stotožnení. Pretože veľa z vás sa nás chodí pýtať, že o čo nám vlastne ide. Pýtajú sa na to aj médiá, o čo nám vlastne ide. Takže všetko tam bude. Týmto, ak sú tu aj médiá, tak týmto srdečne pozývam aj médiá do tejto našej skupiny sa môžu kľudne prihlásiť. Môžu si tam sledovať dianie a informácie, ktoré tam budeme podávať. Naše štrajkové požiadavky by som bol veľmi rád, keby sa preniesli aj medzi vás ľudí tým štýlom, že kľudne si môžete v tom znení robiť aj transparenty, poprípade nejaké plagáty a s tým kľudne môžete od budúceho týždňa, od pondelka alebo aj od víkendu, môžete prichádzať sem. Takisto aj my tu budeme mať vypísané veľkými písmenami naše štrajkové požiadavky aj na transparentoch, aby bolo evidentné, o čo žiadame. Zase týka sa to aj médií, čiže každá reportáž z televízií môže byť snímaná pred týmito transparentami, kde budú štrajkové požiadavky. Pani prezidentka Čaputová, ešte raz vás vyzývam. Nebudem prosiť, lebo už sme to žiadali od pondelka. A stále žiadna odpoveď. Vieme o tom, že dnes ste bola v prezidentskom paláci. To isté sa týka aj poslancov. Takže všetci kompetentní, ktorí sa majú k čomu vyjadriť, politici a prezidentka, žiadame vás o urýchlené vyjadrenie a berte nás naozaj vážne. Nie, nevyhrážam sa ničím, ale uvedomte si, že národ začína byť naozaj naštvaný. Berte to do úvahy. Poprosím kľud. Takže nevyzývam teraz k žiadnej výtržnosti a samozrejme vieme o tom, že je vás tu pár dnes, ale budeme zvolávať veľké množstvo ľudí na budúci týždeň. Ešte raz zopakujem. Facebooková skupina, názov stránky sa volá Občiansky generálny štrajk.
Dávajte pozor na to, lebo takýchto stránok sme už objavili na internete niekoľko. Sú to rôzni iní, nebudem menovať, ktorí sa snažia nám liesť, ako sa hovorí, do kapusty. Takže tieto ostatné stránky sú pre nás a pre vás nepodstatné. Občiansky generálny štrajk. Pozrite si to, od dnešného večera budú zavesené informácie, sledujte to. Pridávajte sa, lajkujte a hlavne zdieľajte to. Celý národ, aby sa o tom dozvedel, celý národ, aby tam bol prihlásený, budú mať všetci informácie z prvej ruky od štrajkového výboru. Ďakujem vám za pozornosť. Slovensko na nohy a politici na kolená. Ďakujem, kolega. Myslím, že lepšie to už povedané nemohlo byť. Takže tak, ako som nasratá ja už, je vás tu halda za nesmeň. A aj tí, čo tu nie sú, sú nasratí. Takže zopakujem to isté. Neručíme za ľudí, ktorí prídu v hojných počtoch, čo sa bude diať a budú naozaj neovládateľní a nekontrolovateľní a hlavne nekompromisní ako ja. Ešte by som vás poprosil sledovať jeden akt, ktorý bude nasledovať teraz. A potom si pustíme ako symbol súdržnosti slovenskej a slovanskej našu národnú hymnu a samozrejme dáme ju celú necenzurovanú a poprosíme, aby ste sa pripojili aj s pevom k nej. Tí, ktorí ju ešte celú nepoznáte, máte možnosť trénovať. Bude sa v nasledujúcich dňoch spievať dosť často. Často sa bude spievať z toho dôvodu, že každý deň, čo tu budeme my s kolegom a s niektorými ľuďmi, ktorí chcú ostať, čo samozrejme môžu, sú vítaní, budem každý deň s kolegom dávať výzvy tejto vláde, nech okamžite príde komunikovať. Takže máte na výber. Už len dva možnosti. Buď, alebo. Lebo medzi tým už nič nie je. Takže buď prídete a budete s nami vyjednávať, a keď neprídete, my už vyjednávať nebudeme, ale budeme konať! A verím, že teraz možno to zobudí viac Slovákov. Nebudeme tu rozprávať, ako raz rozprávate, že sa tu len rozprávame. Áno, pri takomto počte ľudí budeme rozprávať. Ale myslím si, že my sme povedali už toho dosť. Preto sa urobil ten štrajk a tá štrajková pohotovosť, aby ste mali čas sa zjednotiť a dostali ste v podstate výzvu. Chcete bojovať? Príďte 10 tisíce a ja splním vašu prosbu. Takže je to na vás, Slováci! Kolega Majo, kto chcel rozprávať? Ty chceš rozprávať? Takže chce niekto ešte prísť niečo Ivanovi? Nech sa páči. Priatelia, ako vidíte, úspešne sa im darí rozbíjať národ. Ako vidíte, svoje kšefty si robia stále. Tak ako to Sulík spravil
s východoslovenskou energetickou spoločnosťou, že ju vo šiali pandémie dokázal predať Nemcom, tak dneska rokovali vo svite o tom, ako vyrokovať pre niekoho slovenské lesy a vodu. Tak, ako sa v televízii ukazoval, že aká strašná pomoc pre Slovensko je, kde v Rimavskej Sobote je najväčšia chudoba a nezamestnanosť, tak tam prestrihoval pásku, že odovzdávajú fabriku na drevospracujúci priemysel znovu nemeckej firme. Ale čo to v konečnom dôsledku znamená pre Slovensko? Ešte viacej zvýšiť produkciu nášho dreva, kde sa budú rezať dosky, košne a neviem aké drevo, pre nemecký a iný trh. Pýtam sa, keď je takáto nezamestnanosť, prečo nepodporili slovenskú firmu alebo slovenské firmy, aby toto mohli robiť, aby ten kapitál ostal tu doma na Slovensko. Ale znovu je to len pre niekoho, ktorý bude na to len tržiť a Slováci budú za facku robiť v lesoch a chystať pre nich gulatinu. Čiže oni robia si svoju politiku, občanom naháňajú strach a neberú do úvahy naše protesty nič. Ako som spomenul včera, všetci o tom vieme, nežijeme v právnom štáte. Zobrali nám všetko, čo sme v 89. roku si vydobili. Chceli sme svoje práva, svoju slobodu a za to sme stali na námestiach. Ale dnes sa presvedčame, že komunisti boli amatéri proti tejto bande. Svoju aroganciu moci povýšili nadnárodné záujmy, povýšili na teror voči vlastným občanom, voči našim deťom. Ja nemôžem súhlasiť s tým, čo tu dnes je, za čo som v 89. roku bojoval. Naznak toho, bude, ja som aj vyzýval na dialóg, naznak toho, že nesúhlasím s tým, s takouto demokraciou, prehlasujem, že stačilo, už viacej nie. Toto je tá sloboda, tá demokracia, čo ste tu vybudovali za 30 rokov. Arogancia moci, ožebračovanie národu a našej vlasti. Spôsobili ste to, rozbíjate teraz V4, oslabujete Slovenskú republiku, lebo prezidentka sa sama vyjadrila, že my, menšie štáty, by sme nemali mať právo veta, čiže právo rozhodovať. Tak náznak tohoto a vašej špinavosti, že ste nás zapredali, túto budajku posielam vám. Toto je tá vaša demokracia. Zhorela tak, jak zhoríte vy. Nestojíme o takúto demokraciu. Preto sú tie protesty a budú ešte väčšie, lebo občania Slovenskej republiky si to nezaslúžili. 30 rokov, kde sme túžili po bohatšej spoločnosti, po pokoji, ale žiaľ, nie.
Dali ste prednosť vražďacím monštram a nás občanov ste nehali v štichu. A navyše nás klamete a klamete. Takže takto. Ďakujem vám krásne všetkým a ďakujeme aj našim mestským policajtom, ktorí pochopili význam tej budovy, ktorá sa pálila, že sme neurobili nič zlé, takže naozaj im ďakujeme. Zaslúžia si potlesk takisto. A odkaz pre všetkých. Tak ako som povedala, ja nikdy neberiem svoje slova späť. Som nekompromisný človek. A ak si takto myslíš, že tu budeme naozaj len vykecávať, nebudeme vykecávať. Už som veľmi nasrata. A už mi dochádza aj hlas. A keď mi dochádza hlas, tak už musím bojovať. Takže ideme do boja. A Slováci, zjednocujte sa. A verím tomu, že sa dáme dohromady tých 10 tisíce a udrieme tak, ako slovenský národ už mal udrieť dávno. V jednote je sila. Takže naozaj, Slováci, Slovenky a všetci národovci, vieme, čo je teraz našou hlavnou úlohou a požiadavkou. Vypočutie nás, vypočutie národa, komunikácia s prezidentkou a s vládou, viesť dialog.
To je náš hlavný cieľ na nasledujúce dni. Ale nebudeme čakať do nekonečna. Prosím vás, spamätajte sa. Vláda zahájila úplne zlý systém komunikácie s ľuďmi. Vláda aj prezidentka sa rozhodli, že budú ignorovať, čo už sa deje takmer 2 roky. Všetko si robia bez národa, všetko si robia na vlastnú pesť. Komunikácia z ich strany funguje jedine prostredníctvom sily a intrík. Zastavme toto. Ak neustúpia našim požiadavkám, tak náš štrajk použije všetky možné prostriedky na uplatnenie našich požiadaviek. A jedno si uvedomte, do 1.9. už čakať nebudeme vôbec a podporovať klamárske opozičné strany takisto nebudeme podporovať. To, že keď my štrajkujeme teraz, tak neberme do úvahy ani jedným okom, že sa organizujú od 1.9. akcie zvané štrajk, vedený politickými stranami, čiže to bude riadený štrajk, kde je pravdepodobné, že sa zase budú politické bodíky a prihrievať polievočky k ďalším voľbám. Neverte tomu. Bude to riadený štrajk, kde s najväčšou pravdepodobnosťou po ukončení sa vám poďakujú za účasť a pozvú vás, že zasa niekedy na budúce. Ale tam výsledky nebudú. Tam môžu byť výsledky jedine také, že si niekto, niektorá strana prihreje svoju polievočku stranícku. Ale toto, kde sme teraz, je apolitický štrajk. Takže kedy sa jedná o národ? Cez politikov alebo cez národ? Jedine cez národ. Nenechajme sa oklamať. 89. rok dopadol podobne tak, ako by chceli teraz. Národ spravil revolúciu, nežnú revolúciu, síce bola riadená od začiatku vrchnosťou a po úspešnom prevedení nežnej revolúcie okamžite politici prebrali vládu, prevzali moc a bačovali 30 rokov. A bačovali vieme ako. Rozkrádali všetko to, čo naši otcovia a dedovia za generácie vybudovali. Nenechajme rozkradnúť tento štát. Zachovajme ho aj pre naše deti. Tak, ako zachovali naši otcovia a dedovia pre nás. Nedovolme, aby táto naša krásna republika prepadla do rúk nejakých iných mocností, aby si z nás urobili otrokov a poddaných. Kde je demokracia? Zmizla. Zhorela. Tuto zhorela, bola hodená dolu. Takže vybudujeme vlastnú, novú demokraciu, ale spravodlivú z národa. Vidím, že vy, čo ste tu, sa s tým zhodujete. Len budeme očakávať od tých bojovníkov na Facebooku, že im to konečne dojde. Že my, čo sme tu aj za nich a za ich deti. Tak prosím aj tí, čo sú pozaliezaní v kukurici a čakajú, kedy sa tí kukuriční partizáni, kedy sa tá situácia Vaška začne preklápať, aby už teraz vyliezli a pomohli zmobilizovať občanov, lebo potom už bude neskoro, alebo môže byť neskoro. Tak občania, ľudia, držme všetci spolu.
A máme na to, máme na to. Dobre priatelia, ja by som vám poďakoval dnes, že ste sa tu celý deň toľký zdržali, tak ako aj my. Verím, že úspech to bude mať a tých ľudí dojde viac a viac. Včera nám neprialo počasie, aj dneska bolo daždivo, do obeda, na obed začalo pršať. Ale to nevadí. Vydržali sme, oni vedia, že bojujeme za správnu vec. A to je dôležité. Oni vedia. Tak preto my musíme zotrvať. A samozrejme, neodchádzajte. Ešte to nekončí. Ešte pre vás budú nejaké otázky, vy budete odpovedať a tak ďalej. Slobodne sa vyjadrite, čo máte na srdci, to na jazyku. Jedine tak si môžeme povedať to, čo nás bude všetky spájať. Čiže pravdu, je treba hovoriť pravdu, ale naozaj, pravda musí zvíťaziť. Majte sa dobre. My sme mali niečo pripravené, čo sme nepovedali, ani nepovieme ešte, ale verte tomu, že ESO v rukáve máme my a tým ESOM spukneme túto vládu. Takže zatiaľ ešte s kolegom budeme ticho a počkáme, či prídu s nami vyjednávať. A potom sa dozvedia aj to ESO. A myslím, že to bude ich posledné, čo dostanú. Takže si dáme pesničku Pravda víťazí. Pretože naozaj tá pravda zvíťazí. Už teraz začína víťaziť, pretože potkany lezú kde? Po kanáloch! Tak sa vás ľudia, vítam sa za ešte u titulkov, ktoré bežia počas môjho komentu. Takže konečne niečo poriadne to vyzerá pre mňa a dúfam, že pochopili ste, keď vás bude 10 tisíc, tak môže byť aj nádej na lepšie časy, ale jak tých 10 tisíc a viac nebude, tak sme v totálnych sračkách. A dúfam, že ste to pochopili, kto to nepochopil, tak to mi je jasné, s takým sa ani nebavím. Ale tak to je jedno. Takže dúfajme, že na budúce to už bude lepšie. Ja viem, teraz sú dovolenky všeličo. Možno aj karantény a to vie čo všetko. Takže tak. Ale vidíte, o čo ide. A dosť som bol prekvapený z toho, ešte sa k tomu vyjadrím ku koncu. Že dokonca aj tá opozícia, že ona nás chce takisto rozbiť, ako aj koalícia. Ja som si myslel, že oni idú s nami, ale práve že nejdú. Ja viem mysleť seba kriticky a v každom prípade ma napadlo, prečo by išiel Danko s nami. Prečo by išiel s nami, no však to mi nedáva logiku. Takže fakticky on nemá dôvody s nami, s ľuďmi, keď je politik. A keď je pravda, že on má v Košice niečo nachystané, a tam má dojsť aj Fico, tak som si zrátal 2 a 2. Áno, chcú nás rozbiť, ale tým pádom by nič nedocielili, len možno to, že by dlhšie bol Matovič vo vláde a Tito. Alebo by docielili to, že by spadla vláda, zvolili by sa oni možno a zas by to bolo o nič lepšie. A my potrebujeme zmenu. Totálnu zmenu a to je len otázka času, kedy tá zmena dojde a naskytne sa. Ja si myslím, že by mohla byť aj čoskoro, lenže fakticky je to na nás, na ľuďoch celé. Takže nepočúvajte koalíciu, nepočúvajte opozíciu, klamú vás. Počúvajte Budendy TV, počúvajte možno ten Facebook, ale ja som všetko napísal počas videa. Tentokrát som si dal pozor aj na gramatiku. Som si to dal opraviť cez translátor, keď som niečo nevedel odhadnúť. A vlastne, proste, tam nájdete všetko podľa toho tých informácií. A informácie o proteste, ako o štrajkoch teda a tak ďalej a tak ďalej. Tak budem rád, keď to čeknete,
povedané youtuberským významom a v normálnom slove sa poviem, že keď to pozrete slovensky spisovne a budem rád, keď ste tu noví a ja politiku nemám pláne točiť ďalej, to je jasné. Len teraz je mimoriadna situácia, tak je to tu, ale možno keď to skončí, tak kto vie, ktorým smerom budem dať kanál, to viem, ale čítam tá politika, to asi ťažko, lebo ja nikdy som nesníval o tom, že by som mal politický kanál a som rád, že mi tých 300 odberov pribudlo aj ďaká tým protestom, ale keď ste noví, bol by rád, keby ste tiež zanechali nejaký ten odber, komentár, like alebo zazdieľali a takisto proste sa majte krásne a užívajte si to. A minulejšie videá majú už cez 26,000 zliadnutí z týchto protest, teda štrajkov. Ja furt, že protesty, ja som zapletený. Takže som rád. Takže sa vás u ďalšieho videa. Aj keď som nič nezarobil na tom, ale je to jedno. Však youtuber nie je od toho, aby zarábal z YouTube, ale od toho, aby točil tvorbu, ktorá ľudí baví. Takže o tom to celé je. A keď možno raz niečo z toho zarobí, tak to je už len taká odmena malá, ale tak uvidíme, takže sa vás.